Ako prvý tu máme Apollo, ten dáme taký B-tier. Ďalej tu máme Lužný most, najdlhší most, najširší most, najnovší most. To je, dáme C-tier, vraj je dole modré osvetlenie, ktoré nerobí dobre ptáčkom a hmyzu. Povedal jeden taký pán na TikToku, čo hodnotí svetla. Ďalší tu máme, toto je La Franconi. La Franconi, ja moc nemusím, dáme C-tier. Starý most, to je absolútny S-tier. Starý most je najlepší most zo všetkých v Bratislave. A most SMP neboli nový most, to dáme A-tier, je to taká dominanta Bratislavy. A posledné tu máme prístavný je za mňa najhorší most. V Bratislave sú tam zápchy a ide z toho taká lepka, to je čistý D-tier.